Matiko, do skrine. Schovaj fixku do skrine. Tak. No poď si zobrať ďalšiu, poď. Zober fixku. Tak, a schovaj do skrine. Pomaly. Tak, a zavrieš skriňu? Zavri skriňu, zavri. Krásne. Kúk na maminku. Fixka. Ideš ju dať ešte do skrine? Ideš ju dať do skrine? Opatrne, sústreď sa. Tak, a zavri skriňu. Schovaj fixku, schovaj. Dobre, no poď ku mne, poď, daj mi fixku, poď. Ďakujem, láska moja. Ďakujem.